Na panely z nich budované byty, v nich skrytí ľudia vytvárajúci mýty. Tiež iba snažia sa pohnúť, to že vedia, že ani za nič nesmú zoschnúť, tak sa derú. Rovnako jak tráva sa derie von za svetlom, a tým pádom aj on alebo ona robí všetko iba preto, aby nezostala pochovaná sama doma. Čo mládež, to krádež, čo brána, to dráma, keď symbol, tak strom, keď pravda, tak dom, a my v ňom pod nátlakom, skroteným výrazom brodíme sa nevedome vlastným životom. Zbytočná je námaha sa pýtať, kde je chyba, to, že aj tak nikto z kompetentných nejako nám nepomôže. Takže opäť zostáva len schopiť svoje sily, aj za cenu toho, že by niektorí z nás neprežili. Panel na paneli z nich budované byty, a my skrytí ľudia takí ako tí tvoriaci mýty, ktorých priority sa rovnajú snahe dostať preč životu, opätovať smeč. Presne taká je naša reč. Panel na paneli z nich budované byty, a my skrytí ľudia takí ako tí tvoriaci mýty, ktorých priority sa rovnajú snahe dostať preč životu, opätovať smeč. Presne taká je moja reč. Čo je vlastne také, ako ty by si to chcel. Naokolo všade bieda spíva s tisíckami čiel, ktoré sú na svojich vlastných ľuďach donútené plaziť sa, predurčené iba s ľuďmi svojho druhu zraziť sa. Tak na ramenách s krížom stále vyhýbať sa plusom, tak to býva. To nemusím byť práve géniusom na to, aby som si šiel mnohé krásy mojej vlasti, ktorú prirovnať sa dá len ceste tvorenej zo strastí. Množstvo osudov, ktoré už troskotali včera, potvrdzujú teóriu, že jak skurvená je éra, žiadna viera nezariadí, aby to, čo tu je, nebolo. Nepotrebujeme pomoc, pretože na tu je už dnes žiadne kríže, žiadne chrámy, ani kvantá kostolov neovplyvňa váhu mojich jedinečných postojov, pochádzajúcich z ulic, ktoré diktovali smer teraz, nediktovali tento smer len raz. Toľko k Petržalke, k barákom a k životu medzi nimi, toľko o podmienkach, ktoré sú však začali iba skurvenými. Takže nebudem tvrdiť ako niekto, že úroveň je skvelá, lebo v takom prípade by moja hudba nebola nikdy znela. Panel na paneli z nich budované byty, a my skrytí ľudia takí ako tí tvoriaci mýty, ktorých priority sa rovnajú snahe dostať preč životu, opätovať smeč. Presne taká je naša reč. Panel na paneli z nich budované byty, a my skrytí ľudia takí ako tí tvoriaci mýty, ktorých priority sa rovnajú snahe dostať preč životu, opätovať smeč. Presne taká je moja reč. Panel na paneli z nich budované byty, a my skrytí ľudia takí ako tí tvoriaci mýty, ktorých priority sa rovnajú snahe dostať preč životu, opätovať smeč. Presne taká je naša reč. Presne taká je reč ľudí, ktorí žijú na ktoromkoľvek sídlisku, na ktoromkoľvek mieste na svete. Nielen u nás, ale všade. Veď poznáš to sám, poznáš ten pocit.